What's Marvin Gaye and get it on? You got the healing that I want. Just like they say it in the song. Until the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Čo hovoríš na tento krst? No, krst veľmi... Zasa sa budem tak nejako opakovať. Zasa pre mňa také niečo nové. Nikdy som nebol na krste ako na normálnom takom krste v kostole, áno, ale čo sa týka knihy, tak to nie. Toto je moja premiéra. Vlastná. A vtedy, keď si predstavíš, aké to bolo vtedy na začiatku, niekedy v auguste, keď sa natáčali prvé diely a teraz, aký to je? Sú to zvláštne pocity naozaj, že teraz ako keby som videl, že tu stojím poprvýkrát a znova tie emócie idú zo mňa a proste dojímavé, naozaj, že dojímavé sú tie pocity, tak vnútorne dojímavé, že čo obyčajný človek dokázal, že proste z jedného dňa a bol tu 3/4 alebo pol roka tu bol a strávil tu v tomto štúdiu s príjemnými ľuďmi, strávil tu dni. Bude ti to chýbať teraz po včere? Svojím spôsobom mi to bude chýbať, ale už som potreboval trošku aj vypnúť, lebo naozaj niekedy bolo to dosť namáhavé. Čakal si, že táto relácia vypalí až do vydania vlastnej knižky jedného z účinkujúcich? Čakal som, že príde niekto, lebo ja som pozeral španielský originál, že príde niekto, kto zarezonuje. A zdá sa, že sú to Habovci. A je to o tom, že asi už nikto nepríde lepší a asi nikto už kto bude dlhšie. Je to aj preto, že bol tam taký ten návrat Summersbyho s bratom a teší ma to. Odpovedal som už niekoľkokrát, že ľudia sa pýtali, ako robil ten Segedinský? Čo robil s tou kapustou, keď to menil na pyré? Prečo dával perníky do paradajkovej omáčky? A toto boli momenty, kedy som si uvedomil, že treba to mať nielen na webe, ale v knižnej podobe, lebo varí sa lepšie z knihy, so záložkami, kde už človek má ochytanú paradajkovým pretlakom stránku, ako na internete. Je to praktickejšie podľa mňa, ale to je jedno. A je to podľa mňa logické vyústenie do toho, že človek, ktorý nebol o ňom vedieť, zrazu sa stal niekto, kto je vyhľadávaný a vydáva knihu. Super. Čo hovoríš na krst novej knižky Lila Haba? Veľmi milá udalosť, akcia, veľmi som sa pobavil. Som veľmi poctený, že ma teda Vilko Habo pozval ako svojho krstného otca. Myslím si, že je to vždy milá akcia, keď sa takáto knižka krstí, lebo už len samotný vznik knižky je naozaj super a ja sa teším každému takémuto projektu a o to viac, že je to vlastne amatérska kniha, ktorá bude naozaj veľmi blízka tým ľuďom, lebo ktokoľvek si ju otvorí, si myslím, že bez problémov môže z nej variť. V čom je iná od iných kuchárskych kníh? Tak ona, tak každá knižka má také svoju dušu, také svoje telo, už len kvôli tomu, že kto ju vlastne vydáva. No, tak týmto je zvláštna tá kniha práve tým, že teda je to od Vila Haba, ktorý si naozaj získal srdcia veľmi veľa fanúšikov, tým ako varil, tým ako zabával, tým ako aký je človek, lebo to sa dá naozaj vycítiť aj z toho, že on síce kriečí, vrieska, trieska, ale vo vnútri je naozaj veľmi pokorný a dobrý človek. A tie recepty naozaj, oni nie sú ničím výnimočné, práve myslím, že tá pridaná hodnota je tomu to, že tí ľudia si kúpia taký kúsok z toho Vila Haba a budú si ho môcť čítať takouto formou, možno si niečo pripraviť a myslím si, že je zaujímavá aj tým, že sú tam také tie zaujímavé súky, tie bublinky tých jeho výrokov, takže ešte sa aj pobavia. Čo by si chcel zaželať čitateľom? Čitateľom, čo by som chcel zaželať? Keďže sú to naozaj také tradičné jedlá, také sú tam jedlá aj, ktoré som varil v tomto štúdiu, čiže môžete si to uvariť, ale sú to hlavne, čo sa týka nejakej cenovej dostupnosti, že prídete do obchodu a nakúpite za 5 eur a možno keď 2 eurá doložíte, tak máte za 7 taký obed, že čau a dovi. A naozaj v tejto knihe sú recepty tradičné starej mamy.